Toto sa nedá. Existuje jedna veľmi dobrá kniha, volá sa, že One Thing, alebo teda jediná vec, ktorá je možno myslená aj nejakým iným spôsobom, ale ja som si z nej zobral to svoje a to je, že vždy sa vieš posunúť len v jednej veci. A tú vec musíš robiť tak dobre, pokiaľ si v nej najlepší. Potom môžeš prejsť na ďalšiu vec. Je to ako s biznisom, pretože tiež sme spravili tú chybu, že pri budovaní agentúry nám prišla nejaká ďalšia príležitosť na nový biznis. Skočili sme do toho bezhlavo, nejako sme extrantívne rozmýšľali a teraz sa nám to začalo celkom zle, by som povedal, zamotávať, že ten čas musí byť celkom taký rozdelený na jeden biznis, potom na druhý biznis a vo finále na to trpí ten hlavný. Čiže treba v tomto prípade, keď spraví človek takú chybu, buď to dobre zdelegovať, alebo sa na to vyjebať. My sa rozhodli to zdelegovať, pretože uvidíme, ako to pôjde. Každopádne, aby som sa vrátil k pôvodnej myšlienke, áno, vždy sa treba improvovať, ako keby a zlepšovať len v jednej oblasti. Či už je to napríklad fitness, hej, keď teda chcem sa zlepšovať v tom fitness, tak proste, alebo napríklad nejakom cviku vo fitness, tak idem proste robiť len ten cvik. Bum, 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 začnem to búchať, študovať si techniku, kým sa nestanem v tom cviku najlepší, ako viem, najlepšie, ako mám kapacitu. Môže to trvať roky, hej, o tom to je. Že to bude trvať roky. Nejde o to, aby to bolo za mesiac, keď tak poviem. Ide o to, že to bude trvať tie roky. Ďalšia vec napríklad v biznise. Niekto si napríklad povie, že idem si teraz zlepšovať proces predaja. No tak začnem ten proces predaja zlepšovať tým spôsobom, že začnem si študovať možno psychologickú stránku, stránku ponuky a tak ďalej, aby som to čím viac zdokonalil, hľadať tam nejaké systémy, čo to systematizovať, možno ako zlepšiť no-show rate, hej? Teda ako sa tým klientom pripomínať, keď si zabukujú nejaký hovor, alebo keď si to s nimi dohodnete, aby sa tam aj reálne ukázali a tak ďalej. Jednoducho, principiálne to je o tom zdokonalovať one thing at a time.